No a takisto vám porozprávame o významnom výročí, ktoré sa týka mestskej hromadnej dopravy v Bratislave. Mozaika regiónu. Toto bolo o lodi, ale my teraz pôjdeme k celkom inému dopravnému prostriedku. Mestská hromadná doprava v Bratislave si pripomína významné výročie 27. augusta 1895, teda pred 120 rokmi, vyšli do bratislavských ulíc, predstavte si, prvé električky. Dnes považujeme tento dopravný prostriedok za samozrejmosť. Históriu električkovej dopravy si môžete pripomenúť na septembrovom dni otvorených dverí dopravného podniku Bratislava a od dnes aj v Bratislavskom múzeu dopravy. Ľuboš Kasála oslovil jedného z autorov výstavy, Martina Žarnovického. Prvá električková trať bola na svoju dobu úplne technický unikát. Vtedajšie chápanie električkovej dopravy nebolo možné ako dnes, že sa jedná o bežný dopravný prostriedok, ale v očiach Bratislavčanov to bol vlastne moderný dopravný prostriedok, bola to luxusná doprava a spustenie električkovej dopravy spôsobilo senzáciu v celom meste. Cestujúci za jazdu na približne 3-kilometrovom úseku zaplatili 10 grajcerov, čo sa dnes pohybuje okolo 1 eura. Električka bola vtedy komerčný produkt a nedotovalo ju mesto. Trasa prvej električky viedla dnes už zo zbúraného Podhradia od Vitezovej ulice cez Rybné námestie a promenádu na Hviezdoslavovom námestí. Okolo Mestského divadla pokračovala na Tržné námestie, dnešné námestie SMP, kde prekonala prevýšenie a pokračovala cez Suché Mýto okolo Grasalkovičovho paláca a Štefánikovú ulicu až na hlavnú stanicu. V uliciach Bratislavy boli dvojnápravové električky. Električky postavila budapešťanská firma GANS 27. augusta 1895. O 8 ráno sa zástupcovia mesta a podniku stretli pred vozovňou električiek, ktorá sa v tom čase nachádzala vedľa dnešného nákupného centra Eurovea. Tam odzneli prvé slavnostné príhovory a ďalej nasledovala jazda naprieč celým mestom k Štefánikovej ulici, kde v tom čase bola konečná, nakoľko trať na hlavnú stanicu v tom čase ešte nebola úplne dostavaná. Verejnosti sa električková doprava uviedla až okolo obeda, približne o 12. hodine. Električky jazdili až do približne 11. hodiny večer úplne preplnené. Cestujúci električky nevnímali ani ako prostriedok verejnej dopravy, ale skôr ako akúsi atrakciu. Prvý deň sa prepravilo 2,5 tisíc cestujúcich a druhý deň až 3 tisíc cestujúcich. Len za prvý týždeň prevádzky sa električkami odviezlo takmer 37 tisíc cestujúcich, čo pri vtedajších kapacitách malých vozidiel bolo naozaj veľmi veľa. Pri porovnaní s dneskajškom, kedy moderné električky 4 City Plus prevezú až 350 cestujúcich, malé električky dokázali zvládnuť len 20. No a práve električky Škoda 29. 30. 4 City Plus boli označené za najkrajšie v ankete pražského denníka Metro. Čo sa zachovalo práve z týchto historických vozidiel vo vozovniach dopravného podniku? Občas Bratislavčania i návštevníci hlavného mesta sa majú možnosť previesť týmito historickými vozidlami. Najstaršia električka pochádza ešte z roku 1910. A je to vlastne maďarská električka z Budapešti. Pôvodne sa jednalo o vlečný vozeň, trati do dynamitovej továrny, kde prevážala robotníkov. Neskôr bola prestavaná na schopnú električku, ktorá premávala aj cez centrum mesta. No a v neskorších časoch prešlo k prestavaní vozidla na modernejšiu električku pri zachovaní pôvodného podvozku. Toto vozidlo bolo zhodou okolností zachované aj do zbierky historických vozidiel a pri jeho rekonštrukcii sa zistilo, že jeho konštrukcia pochádza z oveľa staršieho obdobia. Na konštrukcii podvozku bola teda postavená replika vozňa z roku 1910. Zbierka dopravného podniku sa nachádza ešte niekoľko historických električiek. Jedná sa aj o typicky drevené dvojnápravové vozidla, ale už sa k ním radia aj modernejšie vozidlá, ktoré dnes už stretneme v bežnej premávke a postupne ich vytlačajú najmodernejšie električky. Vtedajšie vozidlá, vtedajšie električky neboli na tom z hľadiska bezpečnosti premávky a prevádzky tak dokonalé, ako sú dokonalé dnes. Zodpovedali vtedajším potrebám, vtedajším poznatkom. Ako ale fungovali zamestnanci? No, zamestnanci pracovali v otrasných podmienkach, pracovali až v 12-hodinových smenách. To sa nakoniec podarilo zrušiť až koncom druhej svetovej vojny, kedy sa prešlo na 8-hodinový variant. No ale samotná práca bola fyzicky veľmi ťažko náročná. Uvedomme si, že prvé vozidlá nemali čelné sklá a mali otvorené plošiny a tým pádom vodiči boli vystavení poveternostným podmienkám a vlastne museli 12 hodín pracovať v lete aj v zime. Električky začali v Bratislave premávať pred 120 rokmi, no ale pred električkami boli v uliciach Bratislavy konské povozy. Čo na to hovorili fiakristi, že ich prácu vlastne preberajú vtedy nové električky? Tak až do roku
roku 1868 vlastne mali fiakristi monopol v doprave. No ale potom nastúpili prvé omnibusy, ktoré cestujúcich prevážali z vtedajších staníc. Jednalo sa o hlavnú stanicu, filiálnu stanicu a novomestskú stanicu do centra mesta. No aj voči tomuto dopravnom prostriedku prišla konkurencia v podobe električkovej dopravy v roku 1895 a vlastne tá z ulic absolútne vytlačila všetky omnibusy a postupne aj fiakristov. Fiakristi brali električkou dopravu ako úplne nepriateľov a konkurenciu, pretože dokázala vlastne ohúriť tých cestujúcich o mnoho viac. Kým dnes sú možno konské povozy brané ako atrakcia, v terajšej dobe bola atrakcia práve električka. Električky vlastne prebrali fiakristom väčšinu cestujúcich a tak vlastne vznikali medzi nimi rôzne boje, ako napríklad keď sa fiakristi postavili na električkovú trať, čím ju zablokovali. Ale známa je príhoda, uvedome si, že prvé električky mali ešte pomerne slabé výkony a najmä na dnešnom námestí SNP pri stúpaní nevedeli vyjsť správny kopec, pokiaľ boli plne obsadené cestujúcimi. Rádio Regina. Váš najbližší svet. Zelená vlna špeciál. Na letisku Sliač.